Ja si myslím, že Benetton je v podstate niečo nové a v zásade sa tam sklbuje, sklbujú sa tam rôzne ľudia, rôzne existencie a rôzne zvuky. Projekt Bruno Benetton vznikol v 2008 roku. Michail Novák ma našiel v Hudobninách a vcítil sa do mňa a už to išlo. Že? Bol to taký komplex šťastných náhod, lebo sme sa poznali už roky dozadu, ale proste sa to stalo v tých Hudobninách. Áno, potom prišiel Tomáš a bolo vymalované. Ja som ich uprosil na kolenách. Nech len pre Boha nebláznia a nerozbiehajú ďalší instrumentálny projekt. Obdivoval som kapelu La Flermani, doteraz obdivujem, chodieval som skoro na všetkých koncerty, keďže to bola bratislavská kapela. No a potom Tomáš sa tak strátil, trošku bol v Anglicku a tak ďalej, no a medzi tým ten Bruno ako vznikol. Tak sme skúšali niečo s Antonom Kajanom, s Ďurom Podmanickým, nejaké také pokusy všelijaké. A potom jedného dňa mi napadlo, že však Tomáš sa vrátil. Mali pocit, že by chceli nejak tak zaangažovať do toho ešte iného speváka. My sa s Mustafom poznáme už strašne dlho, tak mi poslal nejaké pesničky mailom a ja som si ich tak nedôverčivo vypočul, ale po vypočutí som bol strašne milo prekvapený. Boli veľmi pekné tie pesničky. Tak som sa ho spýtal a on súhlasil, skúsili sme to a jemu sa to zapáčilo a je s nami. Som veľmi rád, že Tomášovi sa to páči a že sme sa takto našli. Pesnička sa volá You're My Mate. No a to bola prvá pesnička, ktorú som počul a som bol milo prekvapený, tak som si povedal, že s týmito chalami tým pádom by sa asi oplatilo spolupracovať hĺbšie. Ja som hral na jednej akcii, Mustafa tam mrbu zvukára, po dohratí akcie Mustafa za mnou došiel, aby som hral basu, tak som hral basu. Na sem to štúdio nás spojilo, keďže ja som sem nejakým spôsobom chcel dotiahnuť Mustafu ako producenta a potom som sa nejakým spôsobom dohodli na tom, že si vyskúšam zabubnovať Bruno Benetton Free Band. A ešte on vedel a zistil, že Marek hrá so mnou v projekte Pixie and the Devils a vlastne jemu sa veľmi páčilo, ako on hral. Ja za sebou v podstate nejaké svoje projekty a k Benettonu som sa dostal nejak cez kamoša, ktorý sa pozná s Mustafom a Mustafa chcel nejaký remix robiť. A už som tam ostal nejak. Také je to asi vlastne jednoduché, tak to v skrátke povedané. Ten krst, po tom krste ja som proste dva dny bol taký, že fú, že taká, fakt taká silná uľava. A čo bude ďalej, to už povie Michal. Reakcie ľudí sú pozitívne, akurát mi všetci nadávajú, že prečo tam nespievam ja, hlavne, ja hovorím, že to není o mne, ja som len súčasť, máme iného lídra, bo ja som bol líder v inej kapele, no líder, hlavný spev v inej kapele. Musím povedať, že Krížo je asi taký lirickejší, Mustafa je niekde medzi lirizmom a neorokom. Bruno Benetton Free Band dáva veľkú inšpiráciu, lebo som sa stretol s fakt dobrými muzikantmi, s fajn kamarátmi. Mám pocit, že som asi najviac ovplyvnený 90-tými rokmi, či už rockom, alebo aj popom. Takže sa v tomto nejak stretávame. A ja im potom vždy ponúknem nejaké svoje videnia, keď urobia nejaký materiál a vždy to potom tak nejak spolu komunikujeme a vždy tak nejak vyhrá konsenzus. Hlavne Mustafa nám vždycky povie nejaký
zhruba koncept, ako si to predstavuje. A teda toho sa môžeme držať, čo je veľmi fajn a oslobodzujúce. Tým, že sú ostatní kolegovia takí inšpiratívni, takí tvoriví, môžete do človeka tiež byť tvorivý, tiež veľa tvoriť, tiež veľa vymýšľať veci. A keďže je to nádherný free band, tak vlastne každý môže do toho povedať svoje, každý môže do toho vytvárania nejakej skladby, vytvárania nejakej pesničky, do toho naozaj veľa kecať. A potom vlastne z toho vzniká taký nádherný myšmaš, ktorý potom v konečnom dôsledku je oveľa lepší, ako keby na to prišiel niekto sám a ten by spravil nejakú hotovú muziku. Ale keď je to spoločné dielko, je ako výborne napečená pizza. Je super. Áno, no, v porovnaní teda s mojimi ostatnými projektami, zhodou okolností veľa z nich bolo tuto s Marekom, spolu sme mali nejaké projekty a väčšinou v nich vládla absolútna anarchia v podstate, lebo každý nejakým spôsobom, nemali sme nejakého kapelníka alebo nejakého človeka, ktorý by to nejakým spôsobom viedol, vyslovene generáloval alebo teda diktoval. A ono sa to ukázalo a osvedčilo ako v podstate niečo dobré, lebo Mustafa samozrejme pustí všetkých ku slovu a dovolí, aby sme vždycky navolili nejakú kombináciu z našich proste skúseností alebo proste, aby sme použili to, čomu sme naučení a čo používame a ako hráme na tie naše nástroje a z toho vlastne sa kombinuje niečo, čo on potom diriguje, pričom teda vždycky vie stopnúť toho človeka alebo vie jednoducho povedať, kedy je to dosť a kedy je to správne. A vlastne každý jeden z muzikantov do toho dáva úplne to 100%, tak potom aj mňa to inšpiruje dávať to do tej muziky čo najviac. Takáto spolupráca nám všetkým veľmi vyhovuje, že aj po muzikantskej stránke, aj po ľudskej a je to fantázia. Vôbec barokoví interpreti, aj klasicizmu. Mám rád Chopina, mám rád Lista, trošku romantizmu nezaškodí. Proste si inšpiruje ma strašne veľa rôznych žánrov. Z takej tej kľudnejšej muziky mám strašne rád Tracy Chapman, z jazzu mám rád Ray Charlesa, B.B. Kinga. Všetci ma do istej miery ovplyvnili, určite, ale ten grunge bol možno, že tak trošku ochlop viac. A v podstate každý z nás má rád kopec štýlov muziky, lebo každý štýl má niečo do seba, od dýchovky cez hip-hop až po tvrdý metal. Každý štýl má svojich poslucháčov a vie byť dobrý, tak ide iba o to, kde sa my stretieme ako muzikanti, ako ho potom oslovíme. To už je fakt iba asi iba na takom nejakom náhodnom vyzretí. A ja si fičím, alebo som si fičal na jazzových všelijakých bubeníkoch alebo takých velikánoch funkových a fusionových, ako sú proste nejaký Stanton Moore alebo Dennis Chambers a títo mňa ako v rámci bicích, keďže ja až tak veľa toho nejakého toho feelingu tam nedám. Máme pesničky, ktoré podľa mňa sú takisto dobré a možno budú ešte lepšie ako na tomto prvom albume. Ale ako z albumu sa teším, samozrejme. Ja sa tiež teším z albumu. Ale nemôžem ho moc počúvať, lebo ja mám tú takú nešťastnú úlohu, že ja som ten album musel počúvať aj na silu, aby som riešil, že mixy, takže dokola jednu pesničku 120 krát potom som musel počúvať, lebo bol zmastrený a to už potom akože neznechutí sa vám to, ale proste iba to nemôžete počúvať. Ale som spokojný a stotožnený a aj hrdý som na to, že sme to vydali, aj to dlho trvalo. Aj na poslednú chvíľu sme vyhodili pesničiek, asi 5, ale mojich. Sú tam samozrejme asi 2 alebo 3 také momenty, ktoré by som zmenil, ale vôbec to nie je také závažné, takže som úplne kľudný. Sú to také blbosti. Proste, že niekde by som dal vyššie spev, niekde by som dal iné vokály a niekde by som dal iné bicie. To je presne to, že človek niečo nahrá a potom už je to možno vydané a potom si povie, že no, že toto by som robil ale inak. Ale už je bohužiaľ neskoro, lebo už je to vydané. Takže ľudia toto vôbec neriešia, nevnímajú, oni proste cítia pesničku, oni nevidia do toho a to hlavne treba si vedieť povedať v istom momente, že je to dobré, aj ísť ďalej. Proste tak to bolo u všetkých kapiel, či už to bol Beatles, Queen alebo Rolling Stones. Teda prevažná väčšina ľudí, keď si vypočuje pesničku, ich nezaujíma, že aké tam je solo, alebo kde je klavír. Ich zaujíma, že aký je text, o čom je text a spev. Ostatné veci sú nepodstatné. To len nás zaujíma, že tam dáš taký prechod, alebo tam dáš nejakú vsúvku. To zaujíma len nás muzikantov, ale bežného človeka nezaujíma spev a text. To som chcel povedať. Ja som bol vlastne za to, aby sme vôbec nemali bubeníka, lebo čím viac hudobníkov v kapele, tým menej môže spevák spievať.
Mustafa aj s Krížom a vlastne všetci ostatní si dávame dosť pozor na to, aby to dosahovalo istú kvalitu, istú úroveň. Chceme byť moderní. Na základe toho, že poznáme tú úroveň, aká je za hranicami, a preto sa snažíme nejakým spôsobom sa dostať tam. Teda nie za hranice, samozrejme snažíme sa dostať za hranice, aby som to uvidel na správnu mieru, ale snažíme sa teda už mať aj tu a hrať takú úroveň, ktorá za hranicami bude prijata bez problémov. A chcem byť fakt dobrý. Tehlam. Dúfam, že ten druhý album, tam budú ešte silnejšie veci. Že toto je taký úvod.